Čau lidi. Jak Andrej. No nič. Dneska ako ešte jednou, ale toto asi vydám až dátumovo neskôr, jak toho bambusáka. Pretože bambusák má povolený dátum vydania 18. toto až 24, takže asi s tým počkáme. Každopádne musím to nahrať v chill, pretože akože dneska dojdú nové skilly na kapitána. Je 21. Takže takto. Máme tu novinku, volá sa Mysore alebo Misore. Je to Commonwealth. Máme tam zatiaľ v Commonwealthe jednu jedinú lodičku a to je Perth. Toto bude takisto na šeske, takisto krížnik. To, čo si myslíte, že ma osral holub na tej lodi, tak to je permakamufláž. Dokonca v tej druhej farebnej verzii. V tej prvej to vyzerá, ako keby sa o tú loď v živote nikto nestaral. Takže som zvolil radšej takéto niečo. Je oproti Perthu, má to takisto pohyblivý smoke, má to hydro, máte tam len APčka, je to doslova Fijina na tire 6. Fiji je normálne 7, toto je na 6, reload 10,7. Nič s ním nespravíte, pretože s ním nič nespravíte. Takže môžete sa APčkovať, kto máte radi britskú lineu s APčkami, britské krížniky, tak toto je akože presne niečo od nich. Neviem, čo k tomu dodať, ťažko už tieto nové novinky od Wargamingu, ktoré prichádzajú, ktoré sú robené spôsobom, že zoberiem existujúcu loď a nakopírujem ju do nejakého iného formátu, posuniem tomu tier, zmením tam jeden parameter a myslím si, že som práve objavil teplú vodu, no, ťažko. V tejto hre musím povedať, že toto bola veľce zaujímavá hra zo štartu, preto je tu tento replay. My sme si tu zobrali uja vlnica, Lukáša sme si zobrali, pretože sme zistili, že chalan je slováčisko od nás z Petržalky, takže... Takže my sme si proste povedali, že takýchto my chceme. Tak si ho tu tak nejak verbujeme postupne. A my to takto robíme takýmto pokutne hnusným spôsobom, že najprv ľudí nalákame na hru s nami v týme. V divízii, samozrejme v takej tej milej zostave, akože jeden tigrovitý a jeden černý a potom to tak dopadne. No a medzi tým to dostala Akatsuki na prdel, no ona takto, akože Akatsuki dostala samozrejme APčka do DDčka, ono to dosť celkom boli tie DDčka. V prvom slede dostala dobre, v druhom slede dostala ešte lepšie, pozri sa, dve rany 8473. To je skoro 8,5 tisíca, to je veľce príjemné. Tu som si myslel, že ho dám naslepo. Hovorím si, že asi nie. Potom išli torpeda, samozrejme hydro na 4 km. Tak si hovorím, OK. Tak akože čavenko, poslal si mi. Tým, že máte pohyblivý smoke, ten smoke je taký strašne divný. Keď si všimnete ukazovateľ na ľavej spodnej strane, tak ten smoke vás zasmokuje v rýchlosti medzi 1/4 a 1/2 výkonu, to znamená, to by ste museli doslova sa hrať s rýchlosťou. V inakšom prípade štvrtinový výkon je 100% smog, polovičný už ste odhalený. Takže ako pokiaľ, tak štvrtinový výkon zase klasika. Ten smogčik trvá 1,5 minúty, takže ako to je to. V tomto prípade je to akože hodne použiteľné, môžete ísť na štvrtinu dopredu. Toto je ako keby taká tá fičura, ktorá je fajn. Toto musím povedať, že toto je dobré. Jako ten pohyblivý smog, akože má to nejaký zmysel. Je to štýl Pertha, štýl Heidi, takže to je fajn. Akože štvrtinka dopredu a ideš si. Zasmoučený. Trošku horší je ten reload na ten smog. Akože 2 minútky 25, alebo koľko to tam trvá úplne presne. Takže to je trošku také akože nie najšťastnejšie. Trošku mi tu oproti Fijinke absentujú torpeda na tejto lodičke, pretože torpeda nemáš. Čož napríklad presne v tomto konkrétnom prípade, keď tu došiel Ujo Hyper ako osmička a ja sa tu s ním strelám ako šestka, by mi celkom aj bodlo, keby som mu mohol dať tie torpeda. Ako šestkový križniček máš heal, čož zasa fajn. APčka si videl, 7000 salva do Hypera do broadsideu. Takže okidoki, to sa akože celkom dá. Lietadlovka, je to šestková lietadlovka, takže zasa akože Urahaj systém nejaké Ačka to má samozrejme, ale
že by z toho ste normálne akože odpadávali, tak ako to asi nie. Hyper, chvála Bohu, to jedno torpedko proste netrafil, respektíve ho poslal z väčšej vzdialenosti, takže nedošlo, nevydalo mu. Tuto som kričal na toho pána, ktorý mi zasa vyžral loď. Ej, nevyžieraj mi to, samozrejme. Už som počul z pozadia, ne, ja už som tam vystrelil. To som kričal pred ním akože pred minútou. Takže samozrejme mohol hamovať a mohol mi to nechať, ale však ako načo, však proč ako. To už sme si ukázali, aký je to vyžírač všetkého. No teraz sme videli samozrejme ciele na C-čku, hovorím, bude farma. Hoši, hodím tam smoke 40 sekúnd, akorát tam prídem. Pekne to tam rozoberieme do broadside, všetko bude fajn. A to je inak taký malý odkaz, kto bol včera. Včera to bolo, a teraz doma rozmýšľam nad tým, lebo som taký, že pod tabletkami, chorúčky som normálne. Asi mám soplík a teplotu, smrteľnú chorobu, to je horšia covid, ty vole. Pre chlapa. Niečo z toho mám, neviem, niečo, ale však tak žijem zatiaľ, tak v pohode, ale mám, som pod, tom, tam, pod takými mierne akože narkotikami z farmácie lekárenskej. No a tuto hovorím ako chlapcom, alebo kto bol teda na tom streame, to som chcel povedať. Mal som popis streamu, že chcel som po ňom spot a vysral sa na mňa, tak to bol odkaz presne na túto hru a presne na toho pána v tom hudovi, ktorému som v tejto chvíli kričal, prosím ťa, mám tu aktívny smoke, no ja by som si ho tu rád pustil, mohol by si byť taký láskavý a s tou fullovou bitevkou by si mi to mohol, prosím ťa, aspoň na chvíľku nasvietiť, lebo je tam niekde Alba, je tam niekde Shores, je tam Duke of York, dostal to máš 14 kilákov, takže ako fakt si nevyberieš. Hovorím, rád by som akože tu niečo porobil, vidíš to, Shores tam je. A pozri sa na tú minimapu, na toho môjho bývalého kamaráta, čo pekne urobil. Tu mi došla Alba, vidím hovno, ja to akože na chvíľu. A môj hudík na H7 je otočený zadkom a odchádza preč. Takže thank you for spotting a teraz akože smoučík vyplitvaný úplne zbytočne. Ja sa tu snažím dostelať všetko, čo v podstate aspoň ako tak vidím. No pre mňa by bola teraz ideálna samozrejme Aoba, pretože však ako Aoba je tu niekde v kepe a to keby som uvedel, že tá Aoba dokonca není len v kepe, ale ešte za chvíľu sa to úplne akože vyťuká von broadside. Tak to by som, akože úplne som kvitol. On je stále, samozrejme, už sa posúva ten Koitus zase na I7. Akože ten ide ďalej a ďalej a ďalej, samozrejme čo najďalej do nemákom. Pretože mňa ako šestkový križník tam doslova nechá akože zožrať všetkých a všetko. Ja musím povedať, že toto je, ako tie APčka na Britoch sú fajn, pokiaľ vieš trefať nadstavby, pokiaľ niekto broadside, to znamená bokom otočený, vtedy je to fajn, hej, tuto tá Alba, teraz si hovorím, super. Hovorím, tak mi ide končiť smoučík Alba broadside, hovorím, tak to je fajn. Hovorím, to som si mohol tú Albičku pekne tu akože pofarmiť, mohol som tu mať normálne vybavené, samozrejme, boom, pozri sa, doletelo od nejakého admirála Lutensa 2. Z Bismarcku, len to tam tak žuchlo do tej Alby, hovorím fajne, tak nič, farma mi zomrela, skúsime ďalej. Zase Duke of York proste odspotnutý, ako vybavené, hotové, nešťastný som bol celý, hovorím kokos, tak takú farmu som to našiel. Prvý som to videl na tej minimape, hovorím si, privlastním si všetky HPčka, moje a nič, ako 0 bodov. Do Massachusetts len jeden priestrel a dva zase protitorpedovej. Tu si hovorím tactical bitching, takzvané zastavím sa ostrov, aby som to nepretočil, ostajem na čumáček. Duke of York bude dávať do mňa hečka. Tieto divné, veľmi divné dopady a veľmi divné ako keby damage do tej Massachusetts som nepochopil, ani nechápem tomu de facto ani teraz v tom replay, pretože fakt som sa mu snažil mieriť na tie nadstavby a je ako 1700 alebo 1000 damage na nadstavbách, není úplne akože to práve orechové. To isté Duke of York zasa 1000, hovorím si, že ja buď niečo robím veľce špatne alebo veľce zle. Jako tam asi nič iné v tom nebude. Hovorím, myslím, že ja sa nejako neviem akože zosúľadiť s touto loďou. Duke of York si proste povedal, že on si ešte zacúva. Samozrejme, ja som tu mal smrť v očiach, pretože meska napravo a Duke of York pred tebou. To nechceš.
samozrejme klasický britský hečkový ten bitevní loď, to je proste... Ach jaj, to keď tí ľudia kokos nepoznajú inú výzbroj, jak hečka. Ja som si povedal, skúsim mu to dať akože priamo na palubu, či mu to nedá trošku viacej. Že je to meké, jak taký ten. Nedalo mu. Hovorím, tak sa vrátime na tie nadstavby. Konečne prvá aspoň za 4,5. Hovorím, no hurá, už bolo na čase. Hovorím, už to konečne vsype. Problémom je práve ten reload. 10,7 je hodne veľký reload. Alebo hodne dlho trvá, kým nám niečo spravíte. Napravo, z neznámych príčin, nechcem komentovať toho pána napravo v Hudovi, ale ten pán napravo myslel RAM na Massachusetts. A akože pokračuje dopredu na to, aby chcípol na sekundárke na zapálenie, ako. Je veľce dobrý hráč. No, Dugovirok zasa trojčka. Doslova, vidíš, toto je tá situácia, kedy oproti tej Fidžine tie torpeda šialene chýbajú, ako to si viem predstaviť. Je akože situáciu, kedy dosť, ako keby fakt ten torpeda tam niekde pustíš. Ja som tu bol donútený zastaviť kvôli práve tým, bohužiaľ tým torpedám, ktoré dala tá lietadlová loď. Vidíš, že mu toto nejako sa snažím strádať a podobne. Meska napísala fuck off, lebo chudák detonoval. Ja som si povedal, dám si smoučík, však to je v pohode, jedno torpedko prežijem. No ono som to torpedko prežil, ale keďže som chytil flooding a keďže tá oprava je za 7 sekúnd, ja stále aj napriek tomu proste svietím z toho smoku, tak dáme si ešte jeden posledný výstrel pred smrťou. Nedá sa k tejto hre povedať nič viacej a nedá sa bohužiaľ ani zobraziť iné video, pretože ja som nikdy nejakým spôsobom nehral tieto srandy britské. Ja to skúsim takto rovno ako keby, že ukončiť teda túto paródiu na hru. Alebo vám tam rovno šupnem vlastne tie screeny, kým do posadia sa budú ľudia strieľať, pretože však ako Varge Minč, vieš. To je videjko, takže ja to skúsim teraz nejako akože preinštalovať a prehodiť. Vydržkaj. Poviem to tak, chcel som ukončiť replay, hodilo mi critical error, ale však čo sa divím, že? No, hra dopadla, ak ste videli, ja hovorím, nie som veľmi nejaký nadšenec týchto APčkových spamerov a ani hečkov, ja vôbec toho spamu nejako akože nemusím, ale ako nikdy som si nesedol s touto lineou, takže nebudem úplne ten najlepší možno na recenzie na tejto lode. A hovorím to úplne otvorene, akože ja sa netvarím, že viem hrať každú loď v tejto hre. Sú linie, ktoré mi vážne sedia, vážne ma bavia, sú linie, ktoré som také akože OK, no zahrám to, keď treba, ale akože nechce sa mi úplne do toho ísť. Každopádne, ako človek síce je prvý, lebo ja neviem, 6 medzi 8 a 10 lietadiel a ja neviem. Akože takto, priemerný damage na 6-kových krížnikoch, a teraz dobre počúvajte, je 30 000. Je priemerný damage na servery. To znamená, ako náhle nastreláš nad 40, už si doslova fialový, a keď to dáš nad 50, tak už si ultra fialový. Takže 81 000 so 6-kovým krížnikom je ako keby že hodne fajn. To len akože na margo toho, že kto čaká, tak určite s tým pertom možno narveš viacej, lebo tomu hečka je to zapali. Možno keby mi jeden pán v Hudovi nenápadne, tam je dole, v strede tabulky, tam kde patrí, keby mi náhodou nasvietil to lode skôr, tak možno mohlo byť aj 100 úplne na pohodu. Každopádne asi by to nezodpovedalo o realite, pretože tentokrát som urobil takú šialenú výnimku, aby som teda fakt recenzie a prípadne názory na tie nové lode dával akože čo najobjektívnejšie. Tak ako som začal pri Bambusovom Fenyangovi, tak skúsim to povedať pri Mysore. Toto bola jedna hra, keď to preklikám týmto spôsobom, tak vidíte, komu som čo spravil, vidíte, že sú tam nejaké tie kreditiky. Každopádne, ďalšia hra dopadla takto. Je tam skoro 70, ale bez killu, 24 lietadiel a to sme boli medzi 6-kami, 5-kami, hej. A lietadlovalo tam bola zasa 6-ková. Toto je bohužiaľ mapa, alebo chvala Bohu mapa prsten, kto pozná tú low-tierovú mapu, tak tu som bol skôr pri strede, aby som práve ako keby vedel byť aj naľavo aj napravo. Takže tu sa mi bohužiaľ kill nepodaril, ale akože 68 900. Ďalšia hra dopadla 65 500 s killom, jedným lietadielkom, zasa 135 zásahov, hej. No, takže tu som bol, ako keby tu raz v živote zahral dobre. Pán s Warspiteom, ten si tam najebal, 150 000 ich tam vyfarmil.
toto bolo čisto medzi šestkami. Naháňal som ich, dostal som hneď prvú ťavku od Bayerna, pretože si proste britský papírový krížnik, takže dobrodca, idú ti to fakt zapadne za strašnú mordu. Ja som to chytil hneď šupu od Bayerna a potom už som sa snažil ako keby využívať všetko ostatné Bayern, ten oproti, čo je ten Sisi, ten Hammer. A toto bola ďalšia hra a neviem, či ďalej mám ešte niečo ďalšie, ale áno, toto bolo ďalšia hra 52 a tu sme dopadli takto, toto bolo medzi šestkami až osmičkami a zas ako keby 52, to znamená 124 zásahov, tak nejak priemerne sa takto hralo s tou loďou, to znamená síce by to malo povedzme fialovú štatistiku, na druhej strane pocit z tej hry 135 striel, 124 striel, hej, tu je 107 striel, v tomto replay je 150 striel, to znamená, to sú vystrelené granáty trafené. Je to taký ten štýl hrania, že pokiaľ máš rád britské lode, má to 4-kilometrové hydro, má to pohyblivý smoučík a má to obstojný heal, hej. Si šestkový križník proste so slušným healom, takže dá sa niečo dohealovať. Samozrejme, citadelu nedohiluješ, torpeda nedohiluješ, takže ako pokiaľ dostaneš jedno alebo druhé, tak akože môže si tie hily akurát tak akože pošetriť do ďalšej hry. Ja osobne nejak úplne favory tieto lode nemám, ale ako keby pre ľudí, ktorí chcú hrávať aj iné týry ako 10, chcú mať nejakú zábavku, je to možno fajn. Každopádne Perth mi dojde z oveľa, oveľa zaujímavejší v tomto prípade, predsa len už tie hečka sú hečka. A to, že to vyzerá ako Fidži a hlavne, že to nemá tie torpeda, je to obrovský mínus pre mňa osobne, pretože ono možno by to bolo s tými torpedami už extrémne silné, ale na druhej strane, pokiaľ sa dostaneš do tej nemilej pozície, že na 14 km ide proti tebe bitevka, náhodou ťa trafí na tú citadelu, nemáš tých HPček tak veľa, nedohyluješ to a tým, že sa nemáš ako vočine brániť, pretože ty dokážeš tými apečkami trefať maximálne nadstavby a hlavne keď ide na teba čelne, to znamená mierí na teba tými delami, tak dela spredu neprerazíš ani bitevkou na tom týre, takže môžeš to prehadzovať až ponad tie dela, takže tam ani nie je veľký priestor na to, kde ho budeš vyfarmovať a potom už tá saturácia funguje, takže nemáš bohužiaľ takú obranu voči tomu a veľmi si budeš musieť dávať pozor na to, aby sa do takejto šialenej situácie nedostal. Preto je to také, pre mňa osobne je to málo zábavné, pre ľudí, ktorí budú mať radi práve, alebo majú radi už dneska tú britskú líniu tých križníkov až po Minotaura, ktorý mi ale zrovna zase zábavný príde kvôli tomu rýchlemu práve reloadu a tomu, že to fakt dokáže tie dedečka roztrhnúť, križníky normálne roztrhnúť do broadsideu a dokáže sa s tým robiť veľmi veľa vecí, tak Minotaur v tejto línii úplne pre mňa osobne vyniká. Samozrejme ten Plymouth mi už nedošiel taký zábavný, ten Minotaur mi dojde zábavnejší. Tak tento Mysore alebo Mysore, alebo voláte si to ako chcete, je také niečo ako strašne, pre mňa osobne strašne pomalé, strašne nezaživné a hlavne na tier 6 nabí križník mal reload 11 sekúnd. Viem, že ostatné tie ťažké križničky majú proste ten reload vyšší, ale nie je to úplne, že my cup of tea alebo moja šálka kávy. Neviem sa k tomu vyjadriť nejako. Vzhľadom na to, že to bol nadpriemerný damage každej hre, tak asi sa s tým zahrať dá, ale není to úplne to, čo ja hrávam, tak nechcem to úplne dohejtiť. Každopádne cena tejto strandy bude 5800 dublónov, čo už není úplne veľa, ale zase je to šestka, takže tam by to ani viacej asi by nemohlo. Kto budete mať záujem, je to také, aké to je. Je to akože také, že zábavnejšie, hrateľnejšie, ale ako viac k tomu nemôžem povedať, aby som nepovedal fakt niečo, čo by ma potom mrzelo a tak ako som spomínal, nehrávam úplne všetky triedy lodí alebo každý národ, alebo takže áno, väčšinu, možno 99% alebo 98% áno, ale sú tu určité presne také tie triedy, ktoré zoberiem len keď som nútený na streame, keď každý chce vidieť ako chcipnem za 5 minút, tak to tam zoberiem akože zo srandy, ale osobne do tej bitky, keď hrám na randome sám alebo hráme tie divízie a podobne, tak zrovna britská línia križníkov zrovna není môj, úplne moja obľúbená, že by som ju zrovna brával, takže tým pádom
toto je skôr taká recenzia odo mňa z povinnosti, aby sa nepovedalo, ale hlboko sa ospravedlňujem, pokiaľ som niekoho zarmútil, ale radšej poviem pravdu, ako keby som mal mlžiť, klamať a zavádzať. Tak, na ok. Tak toľko, my sore, my sore. Keby to bolo, keby to bol Talian, to by bolo, to by som sa zaspieval. Ale čo takto s ním, s my sorem? Nič. Díky moc za pozeranie, za ten váš čas strávený na tomto temnom kanále. A počujeme sa na YouTube, vidíme sa na Twitchi. Majte sa krásne a píšte básne.